ďalšieho typu. Typ je kreatín. Kreatín veľa ľudí vníma ako vec, substanciu, ktorá je len nevyhnutne na nárast sily, že zavodňuje, že to znamená, že vysadzujú kreatín alebo vôbec nedávajú v dietách. Chyba. Pokiaľ s kreatínom a priori nemáte problém, ako nemyslím si, že by ste ho aj mali mať, nie každý kreatín ad 1 zadržiava vodu, ad 2, a to, že ju zadrží, nič sa nedieje, trošku, ad 2, poznám ľudí, ktorých vôbec kreatín nezavodňuje, pretože sú ľudia, ktorí aj neberú kreatín a sú zavodňovaní, to znamená, tam by skôr som hovoril, že kreatín len znásobuje poruchu okruhu ladvín, ktorá vedie k zavodňovaniu. To znamená, tam treba odstrániť úplne iný problém a nie viesť nekonečné nezmysly o tom, že kreatín zavodňuje, pretože bežne vrcholoví a kulturisti, ktorí súťažia ešte týždeň pred súťažou, fičia natvrdo na kreatíne a vedia prečo, lebo sú v diete, zväčší im to svalový tónus, zlepší využitie ATP, zlepší využitie energie, hydruje telo a bunky, zväčšuje silu, zväčšuje objem, to znamená zrýchľuje metabolizmus a keď sa navýši svalová hmota pomerne k tuku a čím viac, tým pádom sa zrýchlí metabolizmus, tým pádom sa zrýchlí alebo zväčší spaľovanie kalórií a metabolizmus sa ako taký a rýchlejšie chudnutie. Boom, peace.